Tak, pozdravujem u ďalšieho videa. Takže čo sa týka zase retrospekce a ukončení roku hada, dnes teda pre znamenia opice, kohúta a psa. Tak, v predchádzajúcom videi sme si trošičku viacej popísali určité vplyvy, ktoré vlastne sú tu v rámci času a priestoru. Takže teraz už iba vlastne zopakujem, spomeniem, že teda môžeme sa baviť na rôznych vrstvách, ktoré ovplyvňujú to naše znamenie, či už na úrovni Zeme, čiže priestoru, svetových smerov, alebo aj architektúry, ktoré vlastne vplývajú na to, ktoré naše znamenie, čiže sa dostávame na líniu Feng Shui. Pak tu máme určité časové vplyvy v podobe tzv. Letícich hviezd, poprípade ďalšie záležitosti, ktoré v čínskej astrológii nazývame ako špeciálne hviezdy, alebo rôzne ďalšie vzťahy medzi jednotlivými zemskými vetvami a teda znameniami čínskeho zverokruhu. Častokrát inak ešte tu doplním, častokrát sa spomínajú vzťahy iba medzi jednotlivými znameniami, ale tu na to nekončí, pretože máme taktiež ešte aj spoustu vzťahov, ktoré sú medzi nebeskými kmeňmi. Čiže máme 10 nebeských kmeňov, ktoré medzi sebou vykazujú určité vzťahy, určité vlastnosti, dokonca aj niektoré zemské vetvy generujú nebeské kmene a naopak. Takže to už sú vlastne špeciálne záležitosti, ktoré používame hlavne vo Feng Shui, čiže nejakým spôsobom, keď staviame dom, tak aktivujeme aj tieto vedľajšie vplyvy alebo vedľajšie pozície. Takže pôjdeme od začiatku a teda začneme u opice. Čo sa týka vzťahu opica-had, čiže aktuálna vládnúca energia, o ktorej sme sa bavili, že teda je jednou z najsilnejších a najdominantnejších, čiže had s opicou vytvára priaznivých 6 harmonických kombinácií v základe, čo je vlastne veľká podpora pre vzťahy, tak partnerské ako aj obchodné, čiže prichádza určitá podpora, zlepšenie komunikácie a tak ďalej. Ale rovnež vlastne súčasťou tohto vzťahu je aj možnosť tzv. Deštrukcie. To znamená, že tak ako názov napovedá, práve nejaké zrady, podvody, nejaké nehody, ktoré vlastne sa môžu stávať, čiže ktoré môže prinášať had. Či už sa prejaví jedno, viac alebo druhé, tak záleží na osobnosti samotnej opice, záleží taktiež aj na ďalších znameniach, ktoré sa v tej vašej astrologickej mriežke nachádzajú, a taktiež napríklad záleží aj na elemente, ktorý je pre vás priaznivý a nepriaznivý. Čiže napríklad had a opica, tých daných 6 harmónií spomínaných, tak je to 6 harmónií, ktoré generujú element vody. Čo je vlastne veľmi priaznivé práve na toto posledné obdobie roku hada, pretože posledné 3 mesiace prase, krysa a bivol sú vlastne elementami vody, elementami zimy a je podporené veľmi výrazne práve to, čo je vodné. Preto aj tento vzťah môže byť posledné mesiace v tomto roku viacej aktívnejší, viacej aktivovaný. Zároveň záleží aj na tom samozrejme, čo pre vás symbolizuje element vody, poprípade čo pre vás symbolizuje aj element ohňa. Čiže či naozaj ten had prináša harmóniu alebo deštrukciu. Čo sa týka ďalších špeciálnych hviezd, tak opica má tento rok v sebe hviezdu Luny, hviezdu Mesiaca, Moonstar, čiže esencia ženskej energie, talent v literatúre, učenia sa, chytrosť, podpora dobrej komunikácie, harmonizácia emócií, náladovosti, hlavne riešenie nejakých konfliktov,
verbálnych, podpora spravedlnosti a tak ďalej. Čiže určité uklidnenie, určitá rovnováha vzťahová, podpora, čiže je to taktiež vlastne jeden z aspektov, ktorý skôr bude podporovať aj práve túto kombináciu tých 6 harmonických kombinácií. Takže toto ste vlastne ako opice mohli zažívať. Pozor zase aj na nejaké negatívne vzťahy, negatívne vplyvy, čiže možné pokuty mohli vznikať, tresty, potenciálne problémy so súdnymi spormi, takže celý tento rok ste mohli byť náchylnejšie na tieto kvality. Všetko záleží zase na tom, ako ste schopní danú energiu využiť, pretransformovať a tak ďalej. Podobne ako v predchádzajúcom videi u kozy, opica tým, že sa nachádza na juhozápade, čo je zemský svetový smer, tak tento obsahuje v sebe z pohľadu Feng Shui hviezdu 8, čo je zemská energia, je to zem, ktorá podporuje kovovú kvalitu opice, pretože opica je v základe kovová, preto na týchto diagramoch je šedou barvou podfarbená. No a je to vlastne energia, ktorá prináša možnosť pravidelného výdelku, stabilnej práce, stabilného príjmania financií. Takže ako opice tento rok máte naozaj dostatok možností využiť priaznivý vplyv daného roku a nejakým spôsobom s ním pracovať. Opica v základe má priaznivý vzťah ešte s krysou, čiže to napríklad je mesiac prosinec, december, taktiež s drakom a s hadom, čiže vyhľadávajte ešte tieto dni, hodiny, mesiace, ľudí alebo priestorové súradnice. No a opozitnejší vzťah zase pre opicu prichádza od tigra a od prasaťa. Takže tady týmto kvalitám sa snažíme trošku vyhnúť alebo ich nejakým spôsobom vhodne použiť. Takže keď sa pozrieme na posledné 3 mesiace, viac menej som už viac vecí spomenul, čiže nachádzame sa vo vodnej sezóne, znova opakujem, s nástupom vlády prasiatka sa dostávame do sezóny zimy, čiže do sezóny vody a táto nejakým spôsobom vplýva zase aj na znamenie opice. Čiže prichádza veľká sila vody, ktorá napríklad aj niečím oslabuje kov opice. Čiže je to energia, ktorá je vyčerpávanejšia, takže taktiež sa doporučuje opici už skôr tak nejakým spôsobom sa ukľudniť, vyvážiť, odpočínuť, zastabilizovať, takže už by som sa do nejakých výrazných nových pokusov a štartovaní niečoho nepúšťal. Naviac, listopad, november a teda mesiac prasaťa vytvára 6 disharmonických kombinácií, takže pozor na rôzne konflikty a rôzne útoky, verbálne, mentálne, ktoré proti vám budú smerovať. Dávajte si pozor na vlastné výstupy, naozaj, jak sa hovorí, dvakrát meraj a raz rež, takže to sa pre opicu určite doporučuje. Prosinec, december ešte krísa prinesie takú poslednú podporu tento rok, čiže na úrovni 3 harmónií príde určitá podpora, určitá sila, uvoľnenie, čiže taktiež by som to ale už nebral ako na nejaké markantné zahájovanie niečoho, ale skôr na také zdarné dokončovanie vecí, ktoré ste naštartovali alebo ktoré ste sa snažili naštartovať tento rok. No a posledný mesiac, leden, január, mesiac bivola, už je skôr neutrálnejší, už je to vlastne energia, ktorá je na ústupe a bude sa vlastne opica tešiť na ďalší nový rok, čo jej prinesie. Takže toľko aktuálnym mesiacom. Ďalšie znamenie tu máme kohútika, takže kohút vytvára s hadom s aktuálnym rokom 3 harmónie. Takže veľká podpora v priebehu celého roku, ľahkosť, schopnosť popasovať sa s kdečím, čiže spájanie sa s inými, byť súčasťou nejakého celku, nové známosti, tak pracovne ako aj vzťahovo.
takže naozaj výrazne podporený ľahší rok. Takže spájanie sa, sieťovanie, špeciálne vzťahy s vysoko postavenými ľuďmi, ktoré vás môžu niekam dostať, posunúť v kariére. Generálska hviezda taktiež, ktorá vám prišla tento rok na pomoc, čiže podpora vúcovských schopností, húževnatosti, odolnosti voči stresu, podpora kariéry, nárůst moci, vplyvu, statečnosti a tak ďalej. No a z tých negatívnejších hlavne hviezda 5 pečatí, 5 host talisman, čiže otravovanie, znepríjemňovanie života plytkými ľuďmi, trápenie, obťažovanie od iných, pomluvy, hádky. Znova je to skôr taková sekundárna záležitosť, zase záleží na tom, ako ste ako kohúti osobnosť schopní pracovať skôr s tým pozitívnym alebo s tým negatívnym. Takže 3 harmonie vás priamo podporovali celý rok k tomu, aby ste sa vyhýbali naopak niečomu negatívnemu, čiže aby ste vedeli správne spracovať, pokiaľ aj príde nejaká negatívnejšia energia, správne to použiť, spracovať, transformovať a nebyť tým nejakým spôsobom zasažení. Rovnako tak letíci hviezda číslo 4, čo je vlastne energia jínového dreva vo Feng Shui, tak je to vlastne energia, ktorá celému tomu kovu chladnejšiemu, konzervatívnejšiemu prináša možnosť nejakého pohybu, nejakej radosti, schopnosť niečo sa naučiť, pretože je to aj taký jej akademický aspekt. Jínové drevo dáva schopnosť vytvoriť určitý systém, určitý plán, čiže je to dobrý plánovač, takže všetko toto ste vlastne mohli v priebehu roku využiť. Naviac teraz v posledných 3 mesiacoch zimy bude tá 4 veľmi silná. Takže doporučujem sa jej ešte chytiť, kohútiť si a viacej študovať, alebo poprípade začať študovať niečo nového, dorobiť nejaké skúšky a taktiež sa aj trošičku otvoriť nejakej romantike, ktorá by eventuálne mohla prísť. Čo sa týka ešte posledných 3 mesiacoch, tak s prasiatkom mesiac november, listopad, kohút skôr neutrálny vzťah, prosinec skôr teda deštruktívny, takže tu na naozaj pozor na vlastné výstupy, vlastné vzťahy, ale aj to, ako sa chováte ku svojmu okoliu a k sebe samotným, takže buďte na seba dobrí, aj na ten svet okolo. Pokiaľ máte pocit, že vás to skôr všetko vytáča, stresuje, tak podobne ako u predchádzajúcej opice, skôr sa stiahnuť, oddychnúť, využiť ten klid zimy, pretože znovu kohút je sám sebe v základe kovový, to znamená, že energia vody, ktorá tu kolem nás je, vás skôr bude oslabovať, niečím vyčerpávať, ale hlavne vám dáva možnosť sa konečne ukľudniť, oddychnúť a zregenerovať. Takže využite toho. No a posledný mesiac bude pekné ukončenie, čiže leden, január bude pre vás špičkový, pretože budete v plnej trojitej harmónii, nakoľko máme energiu hada plus energiu vládnúceho mesiaca a vás samotných, čiže pekné, výrazné ukončenie starého roku, aktuálneho roku a príprava na ten rok nový. Takže dotiahnuť, dokončiť veci, poprípade aj niečo už zľahka zahájiť a tešiť sa na to, čo vám priniesie nový rok. No a posledné znamenie v tomto videu máme teda psa. Pes s hadom vytvára skôr niečo neutrálnejšieho, aj keď vlastne na úrovni psa, v línii psa sa nachádza opozít tej yangovej sily a to je jínová energia roku, takzvaný škúdce roku alebo sui po. Na úrovni Feng Shui sa snažíme odľaďovať túto energiu, čiže je toto opozitné. Pardon. Teraz som sa seknul, som sa chytil výrazne tejto červenej línii, ale tá červená línia platí pre prase. Takže beriem späť. Pes s hadom má
skôr neutrálnejší vzťah, tak, oprava. V rámci nejakých špeciálnych hviezd má pes na svojej strane podporu nebies, čiže Montle Virtue Star, alebo podporu osôb s vyšším postavením, alebo ochranných osôb, alebo takých tých strážnych anielov, množstvo priateľov, nápomocných ľudí, viditeľných pomocníkov. Čiže pes tento rok tam má veľmi silnú podporu nejakej tej ochrany a oproti tomu minulému roku, keď nám vládnol drak, tak je ten rok skôr taký pohodovejší, klidnejší, nezažíva pes nejaký priamy atak alebo nejakú protichodnú energiu. Takže pozor iba pejsci tento rok, aby ste nezdivočili, takže pozor na pocity nejakej msty, odplaty, pracovať so svojím hnevom, so svojou agresivitou, emóciami, takže na tom všetkom ste mali celý rok pracovať. Vaše spriaznené znamenia boli tiger, kôň a zajíc, čiže títo traja na úrovni mesiacoch, dní, hodín alebo aj ľudí. Pokiaľ chcete vedieť, ktoré dni ešte prislúchajú tigrovi, koňovi alebo zajacovi, zadovažte si almanach čínskej metafyziky, kde každý jeden deň máte vlastne nakreslený, popísaný. Opozitná energia prichádza od draka a od kohúta. Takže tieto dni, tieto mesiace mohli byť pre vás slabšie letos. No, znova myšlienka sezóny zimy, čiže energia vody. Pes sám o sebe predstavuje ukončenie vlády kovu, ukončenie vlády podzimu, čiže bol to podzemný posledný mesiac jesene, podzimu a teraz už vlastne je pod vplyvom vody. Čo sa týka novembra a decembra, tak s týmito mesiacmi má skôr neutrálnejší vzťah, takže je to už niečo to klidnejšie, ale výrazne pasívnejšie, pretože Zem, ktorá je súčasťou psa, tak má tendenciu bojovať s vodou, ale jelikož sa nachádzame naozaj v tom silnom, čo prichádza, čiže vo výraznej energii vody, tak táto spolu so Zemou môže vytvárať výraznú stagnáciu. Je to ako keby takové pomalo tečúce bahno. Takže taktiež už psovi sa doporučuje skôr nejakým spôsobom ukľudniť, vyvážiť, oddychovať, nejak extra nezahajovať nové veci ďalšom pre tento rok. Naviac leden, január nás ešte vybízi k tomu dávať si pozor na rôzne negatívne vzťahy k sebe samému, navzájom, čiže pozor aj na nejaké prehrešky osobnostné, pozor napríklad na nejaké negatívne látky, ktoré požívate. Buďte snažte sa byť v pohode. Vnútornej, fyzickej, mentálnej, cvičte, hýbte sa, pozor na nejaké opiáty a podobne. Takže k tomu vás nabáda leden, január. Takže to bolo posledné oznámenie v tomto videu. Pokiaľ vás zaujímajú hĺbšie rozbory a kvality jednotlivých znamení, tak náučné karty pre bazy číslo 10 až 12 v sérii 1, tak tu vlastne nájdete informácie k tým svojim znameniam opice, kohúta, psa, tak z pohľadu astrológie, feng shui a taktiež čínskej medicíny, rovnako tak aj z pohľadu ešte dzery časovania a nejakých špeciálnych hviezd. Tak, rovnako tak vzťahy 5 elementov, čiže pokiaľ vás zaujíma to, jak to vyzerá vlastne medzi 5 elementami, jak spolu pracujú, tak doporučujem náučné karty pre Feng Shui sériu 1. Rovnako máte možnosť si zakúpiť almanach, kde taktiež sú jednotlivé informácie neustále vykreslené, spomínané, tak jak som vám ich referoval teraz. No a vidíme sa teda u ďalšieho
videa, kde sa budeme baviť o znameniach prasaťa, krysy a bivola. Takže majte sa krásne u ďalšieho videa.